Takže čaute, máme tu pre vás informácie ohľadom 3. ročníka majstrovstiev Slovenska Street Workoute. Tento rok, 2016, sa uskutočnia v Žiline. Žilinu som si vybral z jedného dôvodu, a to, že sú to ľudia, na ktorých je spolah, záleží im na komunite a myslím, že tam bude super atmosféra a nebude to len o takom marketingu, ako by to bolo inde. Nespravil som to hlasovanie, ako som avizoval na konci minulého roka po majstrovstvách. Ten dôvod je asi ten, že nechcel som, aby sa z toho stala hlasovacia súťaž, kde sa budú zbierať hlasy alebo kde neskôr budú hádky. Tak to bola len jedna hádka a všetko je tým vybavené. Čiže Žilina istá, dátum všetci poznáte. A čo sa týka tých pravidel, zostávajú nám dve chalané kategórie. Prvá je samozrejme freestyle, z ktorej chalaná baba postupujú na majstrovstvo sveta do Moskvy. Dátum majstrovstiev vám zverejníme v udalosti. Druhou kategóriou je weighted. Tam sa nič nemení. S jednou novinkou, weighted budú aj baby, ale tam je jedna podmienka. Keďže tie baby, bude to asi ťažké naplniť tie kategórie, tak dievčatá sa budú prihlasovať vopred. Aby sme vedeli, či tú kategóriu máme vôbec spraviť, dáme vám e-mail, na ktorý sa prihlásite. Každá dievča, ktoré bude mať záujem, bude stanovený termín do dátumu, do ktorého sa máte prihlásiť. Taktiež vám zverejneme váhové kategórie pod týmto videom, alebo neskôr v popise udalosti. Zverejneme vám, s akými váhami budete robiť zhyby, s akými dipy. Chalani, tie kategórie ostávajú také isté ako po celé roky vo všetkých súťažiach, takisto váhy sa nemenia, s ktorými sa dvíhate. Z čoho je jedna novinka, a to je pridaná súťaž, ktorú ste všetci chceli. Zvolili sme si, že to bude King of Muscle Up. Táto súťaž, keďže časovo je náročná akcia, nebude prebiehať zvlášť. Bude prebiehať počas celého dňa, a to následne. Mimo freestylu bude určená jedna hrazda, pri nej budú porodcovia, a táto hrazda bude určená celý deň na vaše pokusy King of Muscle Up. Keďže rešpektujeme to, že niektorí si zvolia aj freestyle, aj weighted a nemôžeme im určovať, kedy by mali ísť, lebo predsa len niekto dojde len na jednu súťaž, niekto na tri, takže určite by to bolo nespravodlivé a samozrejme časovo náročné. Takže počas celého dňa sa môžete rozhodnúť vy, kedy svoj pokus King of Muscle Up dáte. Samozrejme zverejníme opäť váhové kategórie a pravidlá. Jednou novinkou, čo sme my zatiaľ nemali, bude určite to, že pri weighted, keďže boli vždy nejaké tie sťažnosti, tak tento rok všetci dostanete videá. A tie videá budú následovné. Bude tam ukážka, ako sa robia weighted dipy, ktoré budú uznané, a bude tam ukážka, ako sa robia weighted sivy, a ktoré vám budú uznané. Čiže každý si naštuduje toto video a nebude potom už môcť hovoriť, že nevedel ako, čiže budú presne stanovené pravidlá, nebude to nič nové, bude to úplná klasika, ako to má vyzerať, a podľa toho to bude vyzerať. Všetky ďalšie novinky, všetkých partnerov, všetky vystúpenia alebo všetko nové, čo sa dozviete, budeme pridávať postupne do tejto udalosti, takže pozývajte ľudí. Budeme radi, ak zdieľate video a oboznámite aj ostatných o tejto udalosti. Dúfame, že sa stretneme v Žiline a bude super atmosféra, ešte viac ako Nitre minulý rok. Tešíme sa na vás a čaute.